Ahojte všetci, vítajte pri prvom videu na mojom novom kanáli s názvom Labko cesty. Možno si kladiete otázku, prečo som vlastne zakladal ďalší kanál o psoch. Internet je predsa plný návodov, ako naučiť psa povoliť, sadni, ľahni, zostaň. No, život so psom nie je len o poveloch, je to cesta, ktorá trvá roky a ja vás chcem po tej ceste sprevádzať úprimne, bez filtrov a na rovinu. V krátkosti by som sa vám predstavil. Mám 43 rokov, so psami žijem prakticky polovicu svojho života. 20 rokov som býval v dome, kde sme mali takmer neustále nejakého psa. Teraz zažívam novú realitu so psom v byte. No, nie som kinológ s certifikátom, som človek z praxe, ktorý si prešiel všetkým, od radosti z nového šteniatka až po ťažké chvíle u veterinára. Chcel by som vám predstaviť môjho aktuálneho parťaka. Volá sa Marley, má rok a 3 mesiace, je to labrador. Vo vnútri je to úžasný pohodiak, ale nenechajte sa oklamať. Vonku je to čisté živé striebro. Stále bojujem s jeho obrovskou tešivosťou a tým, že ma občas vyťahá za každým psom v okolí. Aj po 20 rokoch skúseností sa s ním každý deň učím nové a nové veci, ale samozrejme on ma učí veľkej trpezlivosti. Prečo som sa vlastne rozhodol točiť tieto videá, lebo už ma hnevá, ako sa zo psov stáva spotrebný tovar. Nedávno som totiž na Facebooku videl príspevok, kde útolok hľadal domov pre zhruba 2-mesačné šteniatko, lebo bolo nevhodným darčekom na Vianoce. To bola pre mňa posledná kvapka. Týmto by som sa chcel prihovoriť hlavne vám, rodičom. Nekupujte deťom psa len preto, že vám sľubujú modré z neba. Deti vám sľubujú, ale realita ostane na vás. Ja sám som to zažil. Moje deti ma roky prosili o psa, ale kým som bol v starej práci a trávil som veľa času mimo domu, hovoril som samozrejme jasne nie. Vedel som, že celá starostlivosť by padla na moju manželku a to by nebolo fér ani voči nej a v konečnom dôsledku ani voči tomu psovi. Psa sme si zaobstarali až teraz, keď som zmenil prácu, mám čas a viem, že tú zodpovednosť unesiem hlavne ja a manželka mi s tým dokáže pomôcť. Chcel by som to rozložiť do 2 otázok, ktoré si možno trošku rozvedieme. Prvá otázka, či si vôbec kúpiť psa? A druhá otázka by bola, akého psa si vybrať. Poďme na tú prvú. Či si vôbec kúpiť psa? Pes v byte nie je na týždeň, je to záväzok na 10 až 15 rokov. Bude s vami rásť, starnúť a vyžadovať si pozornosť každý jeden deň, či prší, či je nedeľa, či máte horúčku, či ste smutní, či sa tešíte. Proste stále vyžadá vás vašu pozornosť a váš čas. Čo sa týka financií, ľudia rátajú cenu granov, ale zabudajú na to podstatné. Čo ak sa niečo stane? Stačí jedna nešťastná zlomenina pri bláznení sa vonku alebo problémy s klbmi, ktoré sú pri väčších plemenách bežné. Operácia sa kľudne môže vyšplhať na 1500 eur, ani nemrknete. Treba sa zamyslieť, máte nejakú finančnú rezervu, ste pripravení na to, že jeden zlý skok psa vás môže stať 2 výplaty? Samozrejme, ruka v ruke tým, že si donesiete šteniatko, ide aj ničenie a poriadok. Pripravte sa na to, že váš byt utrpí rozhrízený nábytok, zničené topánky, chlpy, v každej šálke kávy, na každej stoličke, proste neustále upratovanie. V byte je to iné ako v dome. Vy ste pre toho psa jediný, ktorý mu dokáže urobiť program. Ak ho nevyvenčíte a nezabavíte, oni si tú zábavu nájdu sami. Váš gauč sa im za to veľmi pekne poďakuje. Čo sa týka obmedzení, vašich obmedzení, zabudnite na spontánne výlety. Každá dovolenka je teraz logistická operácia, kto ho postráži. Po prípade máme rodinu, budeme môcť zaplatiť psový hotel, alebo mu zaplatiť psí hotel. To všetko sú otázky, ktoré si musíte zodpovedať ešte predtým, než si psa vôbec prinesiete domov. To by bolo k prvej otázke, tak vo veľmi veľkej skratke všetko. Poďme si prejsť druhú otázku. Akého psa si vybrať? Aktivita a aké plemeno? Nerobte chybu, nevybrajte si psa podľa fotky na Instagrame. Ak ste športovec, potrebujete parťaka k behu. Ak si radšej sedíte
Pri telke nekupujte si pracovné plemeno, lebo vám od nudy rozoberie byt. Ak si vyberiete zle, zo sna o dobrom parťakovi sa stane 15-ročné trápenie pre vás obou. Pes vám dá neskutočne veľa lásky, ale len ak ste k sebe na začiatku úprimní. Zvládnite to časovo, finančne a zvládnete to aj psychicky. Ak ste si povedali, áno, čaká vás ďalšia dôležitá voľba, odkiaľ si psa kúpiť. Je lepší útulok, overený chovateľ, alebo to risknete cez bazuš? O tom si povieme v ďalšom diele Labkociest. Napíšte mi do komentárov, čo bola pre vás najväčšia zmena po kúpe psa. Dajte odber, nech vám neujde pokračovanie a uvidíme sa na budúce. Čaute.